impozantnom prostredí Valčianskej doliny si merali sily rekordmani a nie hociaký. Prihlásiť sa totiž mohol ktokoľvek a pokúsiť sa tak prekonať aktuálne zápisy Slovenskej knihy rekordov. Začalo sa to silovými disciplínami, rozpažiť ruky a udržať dve bandasky čo najdlhšie. Každá vážila 5 kg. Ľahké? Omyl. Ruky sa triasli aj najväčším borcom. Prekonať slovenský rekord chce, zdá sa, veľa tréningu. Igor to ale vidí inak. Trošku vo fitku, baví ma to, keď mám čas, tak idem si zacvičiť. Testovať svoju obratnosť prišli aj ženy, ako inak v obracaní palaciniek. Za 2 minúty ich Slávka obrátila 129. Je to milé, je to proste detská sú tu, zabavia sa. A ako trénovala ona? My máme doma strašne ťažkú pánvicu, ktorú nevládzem takto vyhadzovať. Taká 6-kilová, to sa dosť ťažko. Tak na nej ste to možno natrénovali, ťažko na cvičisku, ľahko na boisku sa hovorí. Je to dosť možné. Keď sa medzi davom zjavil Adam Ďurica, okamžite bolo jasné, že o rekord zabojuje aj on. Možno, že ho urobím dneska, že podpíšem najviac podpisov za nejaký najkratší čas. V niektorej Adamovej piesni sa možno v budúcnosti objaví aj Martina. Vyhrala som tu teraz momentálne za najkričnejšiu ženu. Preložené do slovenčiny, Martina kričí medzi slovenskými ženami najhlasnejšie. Prihlásili ju kolegyne. Pracuje ako čo? Manažérka. Tá musí vedieť zakričať. Tá vie riadne kričať, je marketingová manažérka. Tak sme si to skúšali už. Ospravedlňujem sa mojim susedom, trénovala som to asi 2 dní, že už nebudem vykrikovať v našom bábaku. Kričali ženy, dievčatá aj chlapci. Pokúsiť sa o rekord sa dá aj v kategóriách, o ktorých by ste si isto mysleli, že sú v praxi nevyužiteľné. Beh dvojice podlážnikom, takže taká zaujímavá disciplína. Potom bolo pľúvanie hrášku do najväčšej vzdialenosti, najpomalšie jedenie nánuka, takže sme skúšali aj takéto. Ľudia toho navymýšľajú. Vo Valči si zas vymysleli pukanie papierových vreciek. Najhlasnejší puk vyhráva. Ak chcete trénovať, poponáhľajte sa. Papierové vrecká vraj už skoro nedostať. Nultý ročník Rekordfestu bol teda rekordný, minimálne v počte rekordov v jednom čase a na jednom mieste. Plánujeme to robiť každý rok a verím tomu, že ľudia prídu a sa dobre zabavia.